Kúpila si jazdené vozidlo. Počase zistila, že má výraz nestlčené kilometre. Obrátila sa preto na políciu, kde podala trestné oznámenie. Po prstoch podvodníkom, ktorí ponúkajú vozidlá so stlčenými kilometrami, chce dať ministerstvo dopravy s novinkou, a to odopasmi. Lucia si ešte v roku 2015 kúpila v autobazáre jazdené vozidlo za 8600 eur. Auto sa počase začalo kaziť. Časté opravy a jeho celkový stav sa novej majiteľke nezdal úmerný s počtom najazdených kilometrov. Vyhľadala preto odborníkov. Sme teda vozidlo detailnejšie prehliadli a vyhľadali sme si dostupné údaje v databázach, takisto v originálnych autoservisoch, a prišli sme na to, že vozidlo je stočené cirka o 100 000 kilometrov. Hneď po zistení som bola na polícii podať trestné oznámenie. Register prevádzkových záznamov je novinka z ministerstva dopravy, kde sa dá overiť história jazdeného vozidla ešte pred jeho kúpou. Autá budú mať, tak povediať, svoj životopis. Údaj doň budú nahrávať poisťovne, autoservisy, STKčky, ale aj polícia, a to pri každej servisnej prehliadke alebo kontrole. Menovaní tak budú pravidelne zaznamenávať stav najazdených kilometrov do registra, a to až do vyradenia vozidla z evidencie. Cieľom je dosiahnuť takú frekvenciu záznamov, aby manipulácia s najazdenými kilometrami bola buď odhalená, alebo sa stala finančne nezaujímavou. Kupujúci si tak bude môcť overiť naozajstný počet najazdených kilometrov na vozidle. Ministerstvo to považuje za účinný spôsob, ako odhaliť, že niekto manipuloval s odometrom, počítadlom prejdenej vzdialenosti. Tieto informácie ale nebudú dostupné verejne na internete. Informácie z tohto registra sú k dispozícii vo forme výpisov, tzv. Odopasov. Získať ich môžete od každého oprávneného prispievateľa. Ich cena sa pohybuje od 3 do 7 eur, a to v závislosti od počtu záznamov. Jan Baček, Televízia JOJ. Viac informácií o tom, na čo slúžia odopasy a kto bude povinný ich používať, nájdete na spravodajskom webe Televízie JOJ noviny.sk.